Príjemný sobotný večer z Diplomat Areny v Piešťanoch, kde sa už všetko pripravuje na úvod druhého semifinálového duelu Európskej basketbalovej ligy žien, v ktorom piešťanské Čajky privítajú na svojej domácej palubovke litovský tým Kyberkstis Vilnius. Poďme si predstaviť ešte predtým, ako sa nám samotné stretnutie začne, zostavy oboch tímov. Najskôr si predstavíme zostavu hostujúceho litovského družstva s číslom 5 Karolina Kazočiunajte, 7 Kamil Drogoet, 9 Gabriel Sulske, 10 Sejla Gudinskajte, 11 Saule Mikelionite, 12 Egle Zabotkajte, 17 Ugne Sirtautajte, 19 kapitánka týmu Livia Sakevičiute, 27 Gerda Raulušajtite, 30 Audrone Zdanevičiute a 77 Justína Miknajte. Trénerom hostí pán Gitauta z Kieminas, jeho asistentkou Sandra Linkevisiene. Poďme k domácej zostave piešťanských Čajok s číslom 2. Kishona James, 4 Gabriela Andelová, 6 Martina Dovčíková, so sedmičkou kapitánka Matea Tadič, 8 Alexandra Hašková, 10 Nina Gavláková, 16 Alica Moravčíková, 17 Vanda Kozáková, 18 Tereza Vandlíková, 21 Magdalena Valová, 42 Sera Booth a 88 Natália Martišková. Domáci tréner Peter Jankovič. Poďme ešte k rozhodcovskej trojici. Veronika Vávrová, Kristine Simanoviča a Tomáš Holubek. Prvý faul litovského tímu. Hráčka s číslom 19, Livia Sakevičiute. Po jej zákroku uvidíme dva trestné hody v podaní domácej kapitánky Matej Tadič. Tadič premieňa oba trestné hody. Rozohrávka Kyberkstisu. Sulske. Stále Gabriela Sulske. Už so 77. Miknajte, ale veľmi dobrá práca, ktorú odviedla Natália Martišková. Rozhodila hostujúcu hráčku, ktorá napokon stratila kontrolu nad loptou. Jamesová, po nej už opäť Tadič, tesne pri nej brániaca Drogoet. Tadič neúspešná, ale zastúpila ju Sera Booth, ktorá doskočenú loptu bezpečne upratala priamo cez obruč súperovho koša, ale súper takisto skóruje zásluhou presného zásahu Gabriely Sulske. 4-2. Booth. Andelová si ide po loptu. Tadič skúša to za 3 body. Litovské basketbalistky si teraz postrážili podkošový priestor, nepustili doň žiadnu z domácich hráčok na prípadný útočný doskok. Za 3 body to skúšajú aj Litovčanky, konkrétne s Peťkou Karolina Kazočiunajte. Neúspešne loptu získala Martišková. Booth. Stále Sera Booth. Šmatea Tadič. Booth, Tadič. Rýchla výmena lob. Andelová. Booth. Opäť Gabriela Andelová. Booth. Opäť Sera Booth. Kishona James. Kôž s faulom. Pavilúcov hráčkou s číslom 5 Karolina Kazočiunajte. Prvá osobná chyba. Druhý tímový faul. Jamesová nemierila presne a super si postrážil odrazenú loptu Sulske. Stále Gabriel Sulske, tesne bránená Tadičovou.
Dobrá spolupráca hráčov litovského tímu a faul odpískaný aj na opačnej strane. Prvá osobná chyba domáceho tímu podaní Matej Tadič a uvidíme po ňom dva trestné hody v podaní Karolína Kazoči United. Kazoči United premieňa oba trestné hody 6-4. Andelová, Martišková, stále Natália Martišková, Skishona James, ale pozorne bránená Kamil Drogvetovou, opäť s deviatkou Gabriel Sulske. Za tri bodíky neúspešný strelecký pokus podaní zakončujúcej Livie Sakevičiute. A lopta pre domáci tým. Super. S vysunutou obranou na útočnej polovici. Snaží sa znepríjemniť domácim hráčkam rozohrávku. Vidíme tam dvojicu Andelová s Tadičovou. Tadičová pri lopte. Títo dvaja súperi sa v rámci súťaže už raz stretli, úspešnejšie boli hráčky litovského tímu. Jamesová dostala sa do zakončenia v ťažkej pozícii. Zakončenie cez ruku, podanie Sarah Booth. 8-4. Kamil Drogetová prichádza o loptu, Boothová vysúva Kishonu Jamesovú, tá stihla ešte loptu a veľmi dobre sa zbavila brániacej Karolíny Kazoči United. 10-4. Gabriel Sulske vybrala si Miknajteovú. Drogetová kroky zastavili hráčku litovského tímu. Technický priestupok Litovčaniek. Tadičová. Jamesová, opäť Tadičová. Ťažká prihrávka na Sarah Booth. Ale skvele teraz využili domáce basketbalistky to, že jedna z brániacich hráčov, konkrétne Kamil Drogetová, bola otočená chrbtom k prihrávke a Boothová celú situáciu využila na skórovanie. Bol tam predsa len teč ešte Gabriel Suske a tak Kibirkstis stráca loptu. Hra má skutočne veľmi vysoké tempo. Tadičová zatiahla na útočnú polovicu. Boothová, Tadič, Andelová. V ťažkej pozícii, škoda, že sa Gabriele Andelové nepodarilo presne zakončiť. Opäť Miknajteová pri lopte. Stále táto rýchlonohá basketbalistka Vilniusu. Sulske, Miknajte. Za tri bodíky to skúsila. Výborne teraz spolupráci Andelová s Martiškovou. Martišková využila voľný priestor a skóruje za dva body. Tak v polovici úvodnej štvrtiny veľmi dobre vstúpili do stretnutia domáce basketbalistky, ktoré odskočili Kibirkstisu na rozdiel 7 bodov, 14, respektíve 10 bodov, 14-4. Okamžitá reakcia lavičky Gitautasa Kievinasa, ktorý si zobral oddychový čas.
Oddychový čas litovského tímu vypršal. Hráčky už pomaličky mieria na hraciu plochu. Rozohrávať budú basketbalistky Vilniusu. Domáci takisto vysúvajú hneď trojicu brániacich hráčok na útočnú polovicu. Sulske pri lopte. Stále Gabriel Sulske. Už Miknajteová. Stále Miknajte. Miknajte po spolupráci so Sakevičiu. Bol tam faul, po ktorom zapisuje prvú osobnú chybu s dvojkou Kishona Jamesova. Bol to druhý tímový faul Čajok v úvodnej štvrtine. Sakevičiute, už Sulske. A druhý faul odpískaný Tadičovej, je to tak. Druhá osobná chyba kapitánky Tadičovej, tretí tímový faul, možno trošku zbytočne teraz prehnala svoju iniciatívu Matea Tadič. Droguet. Sulske po spolupráci so Sakevičiute. Táto hráčka platí svojou rýchlosťou, vynikajúco to urobila, ale Serabut, ktorá v poslednom momente získala loptu skôr. Tadičová. Kôš platí. Tak nie, napokon. Nie, kôš neplatí. Faul hostujúcej hráčky s číslom 19 Livie Sakevičiute. A Peter Jankovič teraz trošičku nespokojný s tým verdiktom. Pýtal si, aby ten kôš platil. Super, medzi tým prestriedal. Na palubovke s číslom 5 Kazoči United, ale teraz ďalšie bodíky domáceho tímu. 16-4. Dobrá spolupráca Vilniusu zatiaľ úspech nepriniesla. Ani tento strelecký pokus za 3 bodíky, ale hráčky Kibirkstisu sú stále nebezpečné. Bútová. Predsa len sa im ešte podarilo udržať loptu. Toto by nemalo skončiť košom. Bohužiaľ, deje sa tak. Justina Miknajte za 2 body. 16-6. Už sa zdalo, že domáce basketbalistky dokážu tú loptu získať. Martišková. Andelová. Za 3 body to skúša Gabriela Andelová. Opäť výborne si postrážili podkošový priestor hráčky Kibirkstisu. Miknajteová. Kazoči United. Po nej Droget. Za svojou rýchlosťou platí na domáci tím. A odpískaný faul Kishone Jamesovej. Druhá osobná chyba Jamesovej stretnutí. Štvrtý tímový faul a striedanie v tíme Piešťanských Čajok. Palubovku opúšťa práve Kishona James. Miesto, ktorej Peter Jankovič posiela na palubovku Alexandru Haškovú. Hašková v spolupráci s Butovou vybojovali loptu. Tadič. Andelová. But. Martišková. Tadič za 3 bodíky. Je to tam. 19-6. Teraz domáce veľmi dobre zapracovali, využili to, že super zdvojil Seru Butovú v podkošovom priestore a nikým nepokrytá Matea Tadič trestala. Sulske, tesne bránená Martiškovou a nepríjemný faul, ktorý teraz predviedla Gabriel Sulske. Keďže to bola nešportová chyba hostujúcej basketbalistky, bude z toho
Trestný hodík domáceho týmu a striedanie aj na strane. Kibirksty sú palubovku opúšťa, Justina Miknajte, miesto ktorej prichádza do hry Egle Zabotkajte. Domáci tým stiahol z hracej plochy Mateju Tadič, miesto ktorej prišla Tereza Vandlíková s 18-kou a Vilnius stiahuje z palubovky ďalšiu basketbalistku. Je to s 5-kou Karolina Kazočiunajte, miesto ktorej sa dostala do hry s číslom 27, pokiaľ dobre vidím, Gerda Raulušajtite. Tak Natália Martišková premenila oba trestné hody, zvyšila vedenie Čajok na 21-6 a navyše majú domáce basketbalistky výhodu lopty. Andelová, Martišková, Bultová, vypýtala si faul. Gitauta z Kievinas sa hnevá na verdikt Veroniky Vávrovej. Čo je podstatné? Faul hráčky s číslom 17. Prvá osobná chyba pre Ugne Sirtautajte a dva trestné hody Seri Butovej. 2 minúty a 21 sekúnd pred koncom úvodnej štvrtiny. Serabut premieňa obe šestky 23-6. Opäť Vilnius pri lopte s číslom 9. Gabriel Sulske. Je pekná spolupráca s Gerdou Raulušajtite. Opäť Sulske pri lopte. Táto hráčka svojou rýchlosťou na domácu obranu platí, ale jej spolupráca tentokrát s Raulušajtite nevyšla podľa predstav. Ani jej samotné, určite ani jej spoluhráčok. Veľmi nepríjemná hostujúca Kamil Drogetová, ktorá tam Martiškovej robila problémy. Andelová. Nepresný strelecký pokus, ale výborne. Teresa Vandlíková anticipovala ten odraz lopty. Škoda tejto stratenej lopty, ale i také veci sa stávajú. Skvelé, Serabu čistým spôsobom zablokovala zakončenie. Hráčky Vilniusu v zápätí však prišiel faul. Prvá osobná chyba pre Gabrielu Andelovú. A keďže je to už piaty tímový faul Čajok v úvodnej štvrtine, budú to dva trestné hody pre zakončujúcu Gabriel Sulske. Vidíme pripravované striedanie tak na strane Vilniusu, takisto na domácej strane. Na palubovku prichádza poprvýkrát v dnešnom súboji so 16-kou Alica Moravčíková. Serabut putuje na striedačku minútu a pol pred koncom úvodnej štvrtiny a na striedačke, respektíve na striedanie pripravená hráčka Vilniusu so 77-čkou Justina Miknajte, ktorá sa nám vráti späť do hry. Sulske práve vystriedaná Miknajteovou 23-7 aktuálne v Diplomat aréne. Andelová, domáce na útočnej polovici s loptou, Vandlíková, Andelová, Hašková. Za tri bodíky to skúsila z úctyhodnej vzdialenosti zakončujúca Natália Martišková. Toto zakončenie ale domácemu celku body neprinieslo. Martišková získava ale loptu výborným čítaním hry. Andelová, Martišková. Zablokovaná.
brániacou Georgou Raulušajtite. Zabodkajte pri lopte. Droget urobila si priestor cez brániacu Martiškovu a opäť výborne číhajúca Terka Vandlíková získala ďalšiu dôležitú loptu. Záverečných 30 sekúnd prvej štvrtiny. Hašková, Martišková, Andelová, Moravčíková, opäť Andelová. V ťažkej pozícii triafa len obruč superového koša. Posledných 17 sekúnd. Zabodkajte. Miknajte. Chce to zahrať čisto, bez faulu. Miknajte, ťahá čas. A výborne opäť Vandlíková získava na obranom doskoku. Ďalšiu loptu tým len potvrdzuje oprávnenosť toho, že dostala priestor aj v takomto dôležitom stretnutí od trénera Petra Jankoviča na hracej ploche. Úvodná štvrtinka nám teda končí víťazstvom domáceho tímu v pomere 23-7. Diplomat Arene všetko pripravené na úvod druhej štvrtiny druhého semifinálového duelu Európskej basketbalovej ligy žien. Po úvodných 10 minútach vyhráva domáci tím Piešťanských Čajok nad Kibirkstisom Vilnius 23-7. Výhodu lopty v úvode druhej štvrtiny majú hráčky hostujúceho tímu. Pri lopte s 12-kou Zabodkajtová, už to nie je pravda, so 17-kou Sirtautajte, opäť Zabodkajte. Toto bude lopta pre Vilnius. Posledná sa aj dotkla nohou Alica Moravčíková. Miknajteová pošle loptu do hry. Zabodkajte. Stále gle Zabodkajte za 3 bodíky. Výborne si teraz tú odrazenú loptu postrážila domáca defenzíva. Koprvá sa jej zmocnila Martišková. Tadič. Stále Tadič. Robí si priestor na zakončenie v ťažkej pozícii. Kôš s faulom. Kôš platí. Faul hráčka číslo 5. Karolina Kazoči United. Druhá osobná chyba tejto basketbalistky litovského Vilniusu v stretnutí a prvý tímový faul Vilniusu v druhej štvrtine. Podobne ako sme začínali úvodnú časť hry, teda dvoma trestnými hodmi podaní kapitánky Tadičovej, podobne sme mali možnosť začať aj druhú štvrtinu. Tadičová však bonusový trestný hod tentokrát nevyužila. Miknajteová pri lopte. Už opäť s 12-kou. Zabodkajte, Miknajteová s 5-kou Kazoči United, za 3 body to skúša, triafa len obruč a tam je ako prvá Martišková, Vandlíková. Tá predviedla niekoľko dôležitých momentov
Čo sa zisku lopty týka v úvodnej štvrtine, Martišková. Tadič. Martišková, super si dáva. Dobrý pozor teraz na domáce trojbodové strelkyne. Veľmi dobre, ale teraz zapracovala Alica Moravčíková po spolupráci s Martiškovou. 27-7. Kazoči United. Zabodkajte. Miknajte. Stále Miknajte. Narazila do Moravčíkovej. Predsa len to bude lopta pre basketbalistky Vilniusu. 1 sekunda. Tak, 1 sekunda predtým. 1 sekunda predtým. Kybirkstisu. Striedanie. Miknajteová opúšťa hraciu plochu, miesto nej sa vracia s deviatkou Gabriel Sulske. Už len 1 sekundičku majú hráčky litovského tímu na zakončenie. Stále sa to nezmenilo, Moravčíková nedovolila číhajúcej Sirtautajteovej získať loptu. V tomto momente to lotyšský tým skúsil, škoda tohto. A bohužiaľ, je to kôš, o ktorý sa postarala Kazoči Unitedová. 27-9, Tadič. Martišková chvíľočku zaváhala, stále Martišková. Aj to je smola, ale dobré riešenie situácie od Natálky Martiškovej. Sulske urobila si priestor cez Moravčíkovú, ale nemerila presne a v zápätí sa dopustila nedovoleného zákroku, keď sa k lopte dostala Matea Tadičová. Druhá osobná chyba pre Sulske v stretnutí. A striedanie v domácom týme opúšťa palubovku Tereza Vandlíková. Miesto nie sa vracia Kishona James. Tadič. Stále Matea Tadič. Martišková, Tadič. Tak super, skvalitnil defenzívu. Opäť Martišková. Teraz si ale jej prihrávka cestu k Alici Moravčíkovej nenašla. Super, veľmi dobre čítal hru. Do hry pôjde späť Gabriela Andelová, ktorá už pripravená striedať. Sirtautajte stráca loptu. Jamesová. Stále Kishona James. Do zakončenia sa dostala, ale úspešná nebola. Sulske pri lopte. Ale Šulské, dobrá spolupráca dvojice Šulské, zakončujúca Raulu Šajtite, ktorá koriguje na 27-11. Tadič, Martišková, Jamesová, skúsila to za 3 bodíky, triafa len obruč a tam bola ako prvá Zabodkajteová, už opäť Šulskeová s deviatkou. Kazoči United. Lopta pre Kybirkstis. Striedanie na oboch stranách. Vilnius posiela späť do hry s číslom 19. Liviu Sakevičiute, miesto striedajúcej Ugne Sirtautajte. Domáci sťahujú Natáliu Martiškovú, ktorú nahradila na palubovke Diplomat Arény Gabriela Andelová. Bola tam noha, je to tak, napokon Livia Sakevičiute už nedokázala udržať loptu na hracej ploche. Tadič. K domácim sa v priebehu druhej štvrtiny príliš strelecky nedarí, do týchto chvíľ dokázali zaznamenať len 4 bodíky. Jamesová, kroky domácej krídelničky
Kishoni James zastavujú túto útočnú akciu Čajok a dávajú priestor naopak hráčkam Vilniusu na ďalšiu korekciu skóre. Zabotkajte prenechala loptu Sulskejovej. Stále Sulske 21, tak s 27. Raulušajtite na chvíľočku. Dobrá spolupráca Raulušajtite so zakončujúcou Sakevičiute, ktorá koriguje na 27-13. Tadič. Moravčíková, Tadič. Jamesová. V ťažkej pozícii triafa obruč. Čajky získavajú loptu, Tadič. A predsa len lopta končí. Tam, kde ju radi vidíme, 29-13. Po dlhej dobe sa domácemu týmu podarilo skórovať. Kazoči United, ale pozrite sa, Vilnius okamžite odpovedá. Úspešné zakončenie Gerdy Raulušajtite, 29-15. Tadič, Moravčíková. Andelová si beží po loptu, tesne sledovaná Zabotkajteovou. Škoda toho. Moravčíková prišla o loptu. Šulské. Zabotkajte. Sakevičiute, Zabotkajte. Faul Moravčíkovej. Zdá sa, že to tak bude. Je to tak, prvá osobná chyba pre Alicu Moravčíkovú a do hry sa vráti späť Serabut so 42. Necelé 4 minútky pred koncom druhej štvrtiny. Zdá sa, ako by sa snažil Peter Jankovič šetriť domácu pivotku, najvyššiu domácu hráčku na palubovke. Vie, že bič bude plieskať, ako sa hovorí na konci, pravdepodobne v zostávajúcich dvoch štvrtinách. Šulské si raz takto faul od Tadičovej vypýtala. Kazoči United vynikajúco zapracovala v defenzíve Hašková. Tadič skúša to za tri bodíky a bohužiaľ neúspešne. Opäť Šulské. Kôž neplatí. Odpískaný faul Alexandry Haškovej. Je to tak. Prvá osobná chyba Haškovej. Druhý tímový faul Čajok v druhej štvrtine. Zabotkajte. Tak nie, bola to s 27. Raulušajtite a za 3 body sa triafa kapitánka Livia Sakevičiute. A oddychový čas si berie aj domáca lavička. Po tom, čo sa super takýmito postupnými krôčikmi približuje, rozdiel skóre sa scvrkáva.
3 minútky a 16 sekúnd pred koncom druhej štvrtiny. Lopta pre domáci tím. Ale na koni sú momentálne hráčky litovského Kybirkstisu, ktorý v druhej štvrtine zatiaľ prestrieľal domáce v pomere 7-11. Andelová pri lopte. Je vidieť, že ani tie skúsené hráčky, od ktorých sa to očakáva, si to až toľko netrúfajú. Tadičová, Jamesová to skúsila za 3 bodíky, ale Kishona James nepatrí k nejakým exportným strelkyniam z pozície za 3 body. Opäť to domácej krydelničke nevyšlo podľa predstav. Nemožno je uprieť snahu, aj dobrý výber riešenia situácie, ale zatiaľ jej šťastie na nepraje. Teraz sa hostujúca Gabriel Šulske čuduje, ale veľmi umne to urobila Andelová, ktorá si tam vyšliapla pri postranej čiare na hračku litovského tímu. Tá neudržala rovnováhu a prišla o loptu. Tadičová, Andelová. V ťažkej pozícii, vynikajúco. Gabriela Andelová, 31-18. 9 bodov domáceho tímu, ktorý ale stále zaostáva jedným košom za súperom. Navyše Vilnius má výhodu lopty. Zabodka Eteová. Faul domácich, je to tak. Druhá osobná chyba Andelovej, držanie. A bude to štvrtý tímový faul Čajok. A už len jeden faul nás delí od toho, aby sme videli následne trestné hodíky v záverečných minútkach druhej štvrtiny. Šulské, je to tak, ďalší faul. Tretia osobná chyba Maty Tadičovej a do hry pôjde Natália Martišková. Super taktiež strieda, sťahuje z palubovky Zabotkajte, ktorú nahrádza so sedmičkou Kamil Drogetová. Práve teraz je pri lopte. Opäť sa k nej vracia Drogetová. V ťažkej pozícii triafa len obruč. Jamesová. Netrúfla si ísť do... Tak napokon trúfla, ale neúspešne. Pýtala si tam faul, opäť Drogetová proti Andelovej. Minútka a pol ostáva odohrať z druhej štvrtiny. Za 3 body skúša šťastie hostujúca Sakevičiute, neúspešne Martišková. Andelová, Booth, Andelová. Booth, skvelé séra Booth. Boothová absolútne chladnokrvne, 33-18. Tak vyrovnané skóre druhej štvrtiny aktuálne, 11-11 a super stráca ďalšiu loptu. Záver druhej časti hry patrí zatiaľ domácemu týmu. Super strieda palubovku, opúšťa s 27-čkou Gerda Raulušajtite. Miesto nej sa dohráva, dostáva späť na hraciu plochu Justina Miknajte. Martišková. Jamesová. Andelová. Ťažkej pozícii, neúspešné zakončenie domáceho tímu. Miknajte. Opäť Miknajte. Neúspešný strelecký pokus, o ktorý sa postarala kapitánka Sakevičiute, Martišková. Záverečných 20 sekúnd zostáva odohrať ešte z druhej časti hry. Domáce sa nenaháňajú, nemajú sa kam ponáhľať. Boothová, Martišková. Martišková za 3 body, triafa obruč. V tomto momente nám druhá štvrtina končí.
Po výsledku 33-18 spokojnejšie teda pôjdu do šatní domáce basketbalistky, ktoré si postrážili svoje vedenie. V priebehu druhej časti hry zaznamenali 10 bodíkov, zatiaľ čo super o jeden jediný viacej, takže príliš z toho svojho vedenia nestratili. Opäť sa vám ozveme v úvode tretej štvrtiny tohto druhého semifinálového duelu.
Všetko pripravené na úvod tretej štvrtiny druhého semifinálového súboja Európskej basketbalových žien medzi piešťanskými Čajkami a litovským Kybirkstisom Vilnius. Kishona Jamesová skúšala šťastenú, ale tentokrát úspešná nebola, tak je rada na hráčkach Vilniusu. Kazočiu Najteová. Hej, teraz to domáce neurobili dobre a mohla z toho profitovať kapitánka Livia Sakevičiute. Tadičová. Martišková za tri bodíky, ale nepresný strelecký pokus domácej hráčky s číslom 88. Miknajteová. Kazočiu Najte. A odpískaný útočný faul Livie Sakevičiute. Tak napokon faul pripísaný nie Sakevičiuteovej, ale Ugne Sirtauteovej. Sirtautajteovej. Andelová. Tadič. Bútová. Jamesová. Za dva bodíky. A tak toto môže byť problém. Domácim nejde streľba. Miknajteová. Veľmi dobrá kombinácia teraz hráčok Vilniusu a faul Martiškovej. Tak podobne sa Gabriel Šulské prezentovala niekoľkokrát aj v úvodných dvoch štvrtinách. Tadičovu to stálo dva fauly. Teraz na to doplatila Martišková. Miknajteová, Šulské. Tá je veľmi agilná, rýchlonohá hráčka. Teraz super zrýchlil hru, ale našťastie z toho neťažil. Strelecký pokus Vilniusu úspešný nebol a faul odpískaný Karolín Kazočiu Najteovej. Na tímové fauly teda vyrovnané 1-1, bola to tretia osobná chyba Kazočiu Najteovej. Bútová, Martišková, Jamesová, Andelová v ťažkej pozícii. I keď sa vehementne Kishona Jamesová snažila loptu udržať na hracej ploche, úspešná nebola. A tak Čajky dávajú šancu opäť Vilniusu. Miknajteová. Tadičová si musí dávať pozor, má na svojom konte už tri osobné chyby. Šulské. Stále Šulské. Prestrčila prihrávkou loptu na zakončujúcu. Sakevičiute. Tá takisto nebola úspešná, naopak. Na opačnej strane skóruje Natália Martišková. 35-18. Oddychový čas predtým. Kybirkstis Vilnius. Litovskému týmu vypršal časový limit na time. Hráčky Vilniusu už rozohrali. Šulské.
Miknajteová po nej Sakevičiute. Miknajteová. Sakevičiute, po nej na chvíľočku Raulušajtite. Opäť úspešne doskočená lopta domácim tímom, konkrétne Jamesovou, Andelová. Škoda, že si netrúfla na zakončenie Gabriela Andelová. Tadičová, po nej Martišková, Jamesová, Tadič. Čajkam sa kráti čas na zakončenie. Zbytočne stratená lopta tou diagonálnou prihrávkou, ktorú sme už dnes niekoľkokrát videli v predošlom súboji. Škoda tohoto faulu Jamesovej. Tretia osobná chyba Kishony James. Pol kroka jej chýbal k lopte. Kazočie Najteová, ale Vilnius si vôbec nerozumel teraz. Ani jedna z hráčok nabiehajúcich do podkošového priestoru nereflektovala na prihrávku od Kazočie Najteovej. Andelová, Jamesová, Tadič. Búthová prišla postaviť slonu, stále Matea Tadič. To bola krásna prihrávka na Jamesovú, ale to ani na dvakrát nespadlo. Miknajteová. Tak opäť je to strelecké trápenie sa. Šulské, po nej Miknajteová. Stále Miknajteová. Dobrá spolupráca Miknajteovej so zakončujúcou Raulušajtite. Tá skóruje. Ale takisto sa predstavila aj Martišková. 37-20. Šulské. Vyhlasa brániacej Bútovej. Skvelé sera Bút. Pripravené striedanie na strane Vilniusu. Do hry pôjde s číslom 30 Audrone Zdanevičiute. Tá dnes ešte nehrala. Strieda Gabriel Šulské, ktorá opúšťa hraciu plochu. Takže výmena na pozícii rozohrávačky. Uvidíme, v akom svetle sa nám predstaví Zdanevičiuteová, ktorá je okamžite pri lopte. Miknajteová rozhodila domácu obranu a lopta pre Čajky. Andelová, Tadič, pri nej Miknajteová. Tadič si s ňou poradila zatiaľ. Tady za dva body cez Miknajteovú, 39-20. Zdanevičiute. Výborne Tadičová čítala hru. A ďalšie striedanie na strane Vilniusu. Do hry pôjde s číslom 7. Kamil Drogetová, miesto striedajúcej Karolíny Kazočie Najteovej. Opäť Drogetová pri lopte. Veľmi pekné čítanie hry v podaní Bútovej. Nedovolila adresátke prihrávky Raulušajtiteovej dostať sa k lopte. Sakevičiute na Miknajteovú. Opäť Sakevičiute. A to by mohol byť problém. Opäť Jamesová vo vzduchu získava loptu. Tadič. A už sme na útočnej polovici. Stále Tadič. Bút. Tadič. Jamesová. Za tri bodíky. Výborne. Kishona James. 42-20. Miknajteová. Po nej už Zdanevičiute. Droget.
Teraz Čajky urobili chybičku, ktorú trestá zakončujúca Raulu Šajtite. 42-22, Tadič. Búcová, Andelová si prišla po loptu, Tadič. Tak, toto nebude s faulom. Tam si super dobre postrážil. Podkošový priestor z Danevičiute. Martišková musí byť opatrná. Sakevičiute. Stále Sakevičiute. Skvelá spolupráca dvojice. Sakevičiute zakončujúca Drogetová. 42-24. Tadičová. Bútová. Andelová si prišla po loptu. Čistý blok. Podaní Livie Sakevičiute. Striedanie na oboch stranách. Super vracia späť do hry. Gabriel Šulskejovú. Domáci striedajú. Kishonu James nahrádza Saša Hašková s číslom 8. Hašková. Tadič. Za 3 body úspešne. 45-24. Zdanevičiute. Zdanevičiute. Stále Zdanevičiute pri lopte. Vynikajúco. Tadičová získava loptu, ale vehementne v tom pomohla aj Bútová. Skvelá spolupráca dvojica Tadič Bút. 47-24. Drogetová pri lopte. Stále Kamil Droget. Vynikajúca práca v defenzíve Alexandry Haškovej. Drogetová. Za 3 to skúsila zakončujúca kapitánka Sakevičiute, ale neúspešne. Čajky si strážia. Obranný doskok Tadičová za 2 body. Keď to padá, tak to padá. 49-24. Teraz sú Čajky v laufe. Ešte necelé 2,5 minútky do konca tretej štvrtiny. Zdanevičiute. A teraz trošku zbytočný faul Sery Booth. Prvá osobná chyba Bútovej v stretnutí. Dva trestné hody pre Audrone Zdanevičiute a ďalšie striedanie súpera z palubovky odchádza s číslom 19 Livia Sakevičiute, miesto ktorej sa vracia Ugne Sirtautaiteová. Zdanevičiute premieňa oba trestné hody. 49-26, Hašková. Bez problémov, Martišková. Stále Natália Martišková. Hašková, Martišková, Andelová. Bút. Andelová, Hašková, Andelová za 3 bodíky. A tentokrát neúspešne. Už vidíme na palubovke. Skvele! Andelová zakročila aj Terezu Vandlíkovú, ktorú tam poslal na zostávajúce 2 minútky. Peter Jankovič, aby pošetril sily kľúčových hráčok. Vynikajúco Martiško a škoda toho. Ale super, robí chybu. Skvere opäť Tereza Vandlíková. Treba pochváliť dievčatá za príkladnú bojovnosť i po strate lopty. Martišková a do tretice to vyšlo. 51-26. Martišková s 10 bodmi. Zdanevičiute za 3 bodíky. Super získava loptu. Výborne. Teraz zatlačili domáce basketbalistky na supera, ktorý robí chybičku. Posledná minútka tretej štvrtiny a
na palubovku pôjde najmladšia hráčka v domácom tíme. Alica Moravčíková to nebude, bude to Magdalena Valová s 21-tkou, ale takisto aj Alica Moravčíková pôjde do hry. Tak chválim teraz to, že Peter Jankovič sa nebojí aj v takomto stretnutí siahnuť k mladým hráčkam, dať im ochutnať aspoň na niekoľko desiatok sekúnd, aké je to nastúpiť vo veľa kvalitnejšej súťaži, akou je domáca basketbalová liga. A to pre takéto mladučké hráčky môže byť obrovská skúsenosť, že dostanú ten herný priestor na palubovke. Valová to dokázala v predošlom stretnutí, v ktorom Začajky nastúpila na domácej palubovke proti Slovanu, aj patričným spôsobom využiť, keď po veľmi peknom, sympatickom výkone zaznamenala 9 bodov. Uvidíme, či po tomto tajme, ktorý si zobral Gitauta z Kievinas, skutočne k tomu striedaniu aj dôjde. Verme, že áno. 44 sekúnd a 6 desatín ešte ostáva odohrať z tretej štvrtiny. Je to tak, vidíme, že Valová už je pripravená spoločne aj s Moravčíkovou na hracej ploche, spoločne s nimi trojica Vandlíková, Andelová a Hašková. Takže tie nosné hráčky, na ktorých bola rozložená tá ťarcha a bremeno zodpovednosti za vývoj stretnutia, momentálne majú možnosť a priestor odpočinúť si. Drogetová, po nej Raulušajtiteová a opäť na chvíľočku Šulského. Moravčíková výborne zapracovala, ale opäť Drogetová. Superovi sa kráči čas na streľbu. Vynikajúco Alica Moravčíková. Skvelá spolupráca s Andelovou. Zostávajúcich 15 sekúnd a domáce basketbalistky sa nemajú kam náhliť, pretože nemusia zakončiť. Stále Gabriela Andelová. Hašková za 2 body úspešne. 53-26, v tomto momente sa nám končí tretia štvrtina, v ktorej si domáce Čajky vypracovali ideálnu pozíciu, pokiaľ sa im podarí udržať skóre a vývoj zápasu pod kontrolou, tak by sa mali tešiť z postupu do zajtrajšieho finále. V Diplomat aréne všetko pripravené na úvod záverečnej štvrtiny druhého semifinálového duelu medzi Piešťanskými Čajkami a Kybirkstisom Vilnius. Čajky po troch štvrtinách bližšie k postupu do zajtrajšieho finále Európskej basketbalovej ligy žien a s výhodou lopty. Tadič. Rozkoková situácia. Prisudzuje loptu hráčkam Vilniusu.
Peter Jankovič trošku vyčítavo teraz k Veronike Vavrovej sa díva, ale jej verdikt to nezmení. Zdanevič Juteová. Po nej na chvíľočku Kazoči Unajteová, už opäť Čulské. Zdanevič Jute. Kazoči Unajteová, Zdanevič Jute. Zdanevič Jute za 3 bodíky, triafa obľúč. Výborne, opäť pod košovom priestore zapracovala Jamesová. Tadič za 2 body, 55-26. Tak, to bol zbytočný faul Tadičovej. Štvrtá osobná chyba domácej rozohrávačky. Super medzi tým prestriedal, do hry sa vrátila s číslom 12. Egle Zabotkajteová. Šulskejová pri lopte. Zdanevič Jute. Tak, to bola previsoká prihrávka. Na Gerdu Raulušajtite tu by nespracoval ani Kevin Peterhall. Tadič. Stále Matea Tadič. Lopta naďalej pod kontrolou domácich basketbalistiek. Hašková ju pošle do hry. Tadič. Hašková. Moravčíková, tesne bránená Raulu Šajtiteovou, Vandlíková, Tadič, Jamesová, Moravčíková za 2 bodíky, kôž s faulom. Pekná spolupráca domácich hráčok. A reprezentantka, alebo hráčka patriaca do širšieho výberu slovenskej reprezentácie, Alica Moravčíková, dlhé roky reprezentujúca farby ružomberských basketbalistiek. Dnes teda vo farbách piešťanských čajok zaznamenáva ďalší bonusový bod a zvyšuje vedenie čajok na 58-26. Šulskejová. Stále Gabriel Šulskejová, už Zdanevič Juteová za 2 bodíky koriguje na 58-28. Tadičová. Odpískaný faul. Hráčka s číslom 30, určená ako tá, ktorá bola faulujúcou, Audrone Zdanevič Juteová. Jamesová po prihrávke od Vandlíkovej. Tadič ešte udržala loptu na útočnej polovici. Jamesová. To nebude presné a Vandlíková sa k lopte nedostane, ale lopta pre domáci tým. To posledná sa jej dotkla hráčka litovského Vilniusu. Moravčíková. Tesne sledovaná brániacou Raulušajtiteovou, Hašková. Tentokrát odpískaný útočný faul Moravčíkovej. Áno, druhá osobná chyba pre Moravčíkovú. Opäť Šulskejová pri lopte. Zdanevič Jute. Stále Zdanevič Juteová, Šulské. Za 3 bodíky to skúsila zakončujúca Kazoči Unajteová, neúspešne. Tadičová. Hašková. Tadič. Vandlíková za 3 bodíky. Tesne prestrelila a pozrite sa na Kishonu James. Tentokrát rozkoková situácia praje domácemu týmu. Čajky aj naďalej môžu pokračovať v útočnej akcii.
I keď sa neverí Jacky Gabriel Šulského a díva na verdikt arbitrov, ale bohužiaľ Šípka prisudzuje šancu domácemu týmu. Moravčíková za dva bodíky triafa len obrúd súperovho koša. Šulsková. Zdanevič Jute. Rauluša Etite. Šulské. Tak nie, nebola to Rauluša Etite, ale Sirtau Taite. Faul domáceho týmu. Prvá osobná chyba pre Terezu Vandlíkovú. Tretí tímový faul Čajok v priebehu záverečnej časti hry. Zabodka Eteová. A kroky Egle Zabodka Eteovej zastavujú túto útočnú akciu litovského družstva. Vandlíková pošle loptu do hry. Tadič. Čas hrá. Teraz v prospech domácich. Tadič. Moravčíková opäť Tadič. To bola trošku uponáhľaná prihrávka na Kishonu Jamesovu. Našťastie pre Čajky sa ako posledná vložila do hry. Hegle Zabodkajte. Pripravované striedanie. Kibirkstisu Vilnius palubovku opúšťa s deviatkou. Gabriel Šulskejová, miesto ktorej posiela Gitautas Kievinas na nasledujúce minútky Justínu Miknajteovú. A opäť rozkoková situácia tentokrát pre Vilnius. Striedanie na domácej strane. Tadičovú nahradí Gabriela Andelová so štvorkou. Zdanevič Jute. Zabodkajte. Skvelé Vandlíková opäť vybojovala ďalšiu loptu. Jamesová. Jamesová nemá problém. Výborne ešte. Vandlíková zachránila tú situáciu. Už sa zdalo, že Čajky prídu o loptu, ale zbytočná strata lopty teraz podaní Andelovej. I takéto veci sa však stávajú. Domáce to mrzieť nemusí. Za tri bodíky nepresne skúsila šťastie. Zdanevič Jute opäť vo vzduchu panovala Jamesová. Skóre stále nezmenené 58-28. Moravčíková, Andelová. Aha, pozrite sa, ako si Andelová našla cestu. Ak superovmu košu, Moravčíková je snahu pečati 60-28. Zdanevič Jute. 5 minút a 10 sekúnd do konca stretnutia. Neúspešný strelecký pokus v podaní zakončujúcej Zabodka Eteovej. Tak Kibirkstis v týchto fázach hry už v ofenzíve vyzerá trošičku odovzdane a bezradne. Jamesová, Moravčíková skúsila to. Super získava Miknajteovou loptu. Miknajteová nevyužila rozhodenú domácu defenzívu. Ale predsa len faul Gabriely Andelovej. Štvrtý tímový faul a dvojnásobné striedanie na domácej strane na palubovku dnes poprvýkrát prichádza s číslom 6 Martina Dovčíková. Serabúf sa vracia. Na striedačku zamierila dvojica Vandlíková s Moravčíkovou. Super poslal späť do hry s 27-čkou Gerdu Rauluša-Etiteovú. Andelová získava loptu. Už nám beží záverečná 5-minútovka. Bútová. Dovčíková. Andelová.
Andelová za dva bodíky a Serabut premieňa jej snahu. 62-28 a opäť pôjde do hry talentovaná Valová s 21-tkou, ktorú už vidíme v priestore na striedanie. Miknajteová, kôž s faulom. Je to štvrtá osobná chyba pre Kishonu Jamesovú. A práve Jamesová bude striedajúcou hráčkou. Aj Vilnius strieda, palubovkou opúšťa s Peťkou Karolina Kazočiunajteová. Prichádza s číslom 11 Saule Mikelionite. Tá dnes ešte do hry nezasiahla, takže je to jej premiéra. Podobne na tom bola pred chvíľočkou aj Dovčíková. Super korigoval na 62-31. Andelová, Bútová, Hašková. Faul Vilniusu. Práve čerstvá hráčka na palubovke s jedenástkou Saule Mikelionite. Prvá osobná chyba. Tretí tímový faul Vilniusu. Valová. Stále Valová. Posúva loptu na Haškovú. A veľmi dobre to vyriešila Alexandra Hašková. Keď nevieš čo s loptou, daj kôš. 64-31. Zdanevičiute. Stále faul Magdaleny Valovej. A keďže domáci tým má na svojom konte už 5 tímových faulov, budú nasledovať 2 trestné hody. Prvá osobná chyba pre Valovú. Miesto striedajúcej Andelovej. Peter Jankovič dáva priestor na hracej ploche a Nine Gavlákovej s číslom 10. Najskúsenejšou hráčkou momentálne v domácom drese na palubovke Serabut a Alexandra Hašková. Zakončujúca Miknajteová premieňa jeden trestný hod. Valová. Valová si postrážila dobiedzajúcu Zdanevičiuteovú. Veľmi dobre to urobila. Počínala si rutinérsky. Škoda. Treba ale pochváliť Séru Butovú, ktorá videla v podkošovom priestore dobre rozbehnutú Martinu Dovčíkovú. Žiaľ, tej sa nepodarilo skrotiť tú prudkú prihrávku. Ale Peter Jankovič zatlieskal svojim zverenkyniam za dobré riešenie tejto situácie. Miknajteová. Valová končí na hracej ploche. A nevyzerá to dobre. Tak pokrivkáva, bojuje, ale zdá sa, že nebude schopná pokračovať v hre. Dúfajme, že to nebude nejaké ťažšie zranenie pre domácu mladúčku hráčku. Okamžite avizovala a opúšťa hraciu plochu. Miesto nej prichádza Natália Martišková. Tak to je veľmi smolný moment pre Magdalenu Valovú, ale verme, že bude v poriadku a nebude to nič vážne. Hašková, Martišková. A opäť kvitujem rozhodnutie Petra Jankoviča, hoci ďalšie dva bodíky Séry Butovej, 68-32, hoci skóre je jednoznačné, ale nie každý tréner má ľudovo povedané, ako sa hovorí, tie gule na to poslať na hraciu plochu aj takéto mladučké, neskúsené basketbalistky. Peter Jankovič s tým problém zdá sa nemá, čo je pozitívum. Teraz bojovnosť, za ktorú by si zaslúžila potlesk Audrone Zdanevičiuteová. Ale napokon loptu nevybojovala. Martiškovej šanca na repete. Hašková, tak bolo to riskantné rozohratie. Martišková cez Miknajteovú. Predsa len sa k zakončeniu dostala, vypýtala si faul. Ešte minútku a 40 sekúnd dostáva odohrať z tohto stretnutia
dovolím si tvrdiť, ktorom je rozhodnuté o víťazovi. Bola to tretia osobná chyba. Tak nie, zdá sa, že predsa len to bola tretia osobná chyba Livie Sakevičiuteovej. Ktorá ale na palubovke nie je, takže to bola Justina Miknajteová. 67-32, aktuálne minútku a pol pred koncom duelu s Danevičiuteová. Veľmi pekne teraz našla prihrávkou číhajúcu Ugne Sirtautaiteovú, ktorá koriguje na 67-34. Bútová, Toučíková. Toučíková zablokovaná, Gavláková, po nej Toučíková. Opäť neúspešný strelecký pokus, ale Peter Jankovič ocenil teraz bojovnosť a nasadenie svojich hráčok. Miknajteová, po nej Mikelionitová, Zabotkajteová, stále Zabotkajteová a Martišková. Čajky sa nemusia náhliť, záverečná minútka stretnutia. Martišková pri lopte, Bútová, potles domácej Diplomat aréne, Gavláková, Martišková za 3 bodíky, úspešne. 70-34 a striedanie na strane Vilniusu, do hry pôjde s desiatkou. Sela Gudinskajteová, miesto striedajúcej Justiny Miknajteovej. Tak domáce basketbalistky skvele zvládli nielen samotný vstup do stretnutia, ale všetky 4 štvrtiny jednoznačne v ich réžii. Treba pochváliť za koncentrovaný, zodpovedný bojovný výkon, ktorým súperovi z Litvy nedali absolútne žiadnu šancu a v tom najdôležitejšom momente tejto súťaže mu prehru oplácajú, zaslúžene postupujú do zajtrajšieho finálového súboja, v ktorom sa stretnú o celkové prvenstvo s tímom brnenských Žabín. Kibirkstis Vilnius si teda zajtra v úvodnom stretnutí o 13.30 zahrá o celkové tretie miesto s tímom SB Žostrava. S týmto konštatovaním sa s vami dnes od mikrofónu z Diplomat Arény lúčim. Práve vám príjemný zvyšok sobotného večera. Teším sa opäť do počutia a dovidenia pri zajtrajších rozhodujúcich priamých prenosoch zo súboja o tretie miesto a z finálového súboja, ktoré vám sprostredkujeme o 16.00 hodine.